Ak sa snažíte tmavé kruhy pod očami korigovať takto, skončí to takto zle. Bude to pôsobiť prehnane a spôsobí vám to viac problémov ako výhod. Pozri sa, čo robiť a nerobiť pri zakrývaní tmavých kruhov pod očami. Nepreháňajte to s neutralizátorom. Bohužiaľ ľudia majú tendenciu preceňovať intenzitu svojich kruhov a použijú až moc tmavý odtieň neutralizátora. Ale toto bohužiaľ len pridá tmavosť a nevyváži to farbu kruhov pod očami. Na prekrytie takéhoto tmavého neutralizátora by ste museli použiť veľmi veľa vášho korektora. A to nechceme. Namiesto toho si vyberte jemne ružový alebo broskyňový neutralizátor, ktorý sa, ako vidíte, oveľa viac podobá tónu vašej pleti. Používajte ho jemne a v menších množstvách. Veľmi jemným klepkavým pohybom. Pamätajte, neutralizátorom chceme iba zjemniť našu tmavosť. Na úplnú neutralizáciu nášho kruhu pod očami použijeme ešte trošku žltej. Žltá dodá trošku jasnosti a taktiež prebije posledné odtiene nášho kruhu. Ako vidíte, žltá dokonale doplnila tieto odtiene a milujem. Ako ďalšie, prosím, neaplikujte príliš biely korektor na vaše kruhy pod očami. Namiesto toho aplikujte korektor, ktorý je o pol stupňa svetlejší ako vaša tvár. V jemnom množstve a taktiež až keď budete mať neutralizátor zaschnutý. A nech sa páči, vaše tmavé kruhy pod očami sú krásne zakryté. A ak sa ti video páčilo, tak ma sleduj.